ľudia, toto bude pokračovanie push 12 000 trofejí. Ako ste asi mohli vedieť, mám šelinu. OK. Takže máme tu Juju. Mám nádhernú šeli, ktorú si chcem pušnúť na 500 trofejí. Plus na ňu je teraz tá dobrá mapa, takže docela plus pre mňa. To je naše, na to si zvykaj, Bel. Kámo, to som ako dodžnul. Kill. Ja tu všetkých dám, podľa mňa. OK, budeme musieť byť ale stále opatrný. Nie, ten Rico je strašne OP. Vyskúšam ísť na túto stranu. Tu čiže asi budú. Sú. Ako tu máme. Jau. My sme proti tomu Rickovi. No tak, to neviem. Nie. To dáš El Primo. Joj. Nevadí. Aha, no žiadnych 500 trofejí nemám. Takže už 6 posledných 33 trofí, ktorých si neviem za koho pušnem. Asi už si zmením tiež na Sola. Neviem. Možno na El Primovi skúšam trošku si zahrať. Neviem. Prepáčte, ja som práve mal obed. Super, tam je Edgar, no skill brawler. Ale zase každý za ňo musel chvíľku hrať. Lebo to je strašne OP. Hej, neviem po koľkatých nerfoch. Kamo? For real? Tak ten Edgar je na power 8. Na toto sa neteším. Nie! To 10. To bude minus 30. Hej, za to prima nebudem hrať radšej. Asi si dám push 8-bita. Ja nemám žiadny power up. Jediný na mapa celej. OK. Tam je Gale. Wow sa volá. To je najlepší nikam. Máš ty... Nechajte už pre Boha. Keď mám 8-bita po mne, idú všetci. Ja tu budem musieť kempiť. Ale zase to nie som ja, to není môj play. No tam je ona. Nita zabila ona. Ne, ona má rebirth. Ona mala rebirth, kam?
Ja mám sa tu koľko je tých Chesterov. Je tam. Nevadí. Prepáčte, že som bol dlhú. Ja som sa sústredil, takže nemal som čas na to niečo hovoriť. Máme ináč sa start drop. Ja si ich nechám, aby som si ich potom otvoril na ďalšej sezóne. OK. Začína sa ďalšia hra, ako som videl, nebude ľahká. Bude docela veľmi ťažká, hard. On je taký pomalý, ten 8-bit. Rýchlejšie, ne? Toto ide o závod. Kamo, ten jeho skin je tak dobre vidieť. Také farby. Mám kedy niečo každého na pušku. No, utekaj. Na teba sa to moc povedať nedá, ale chápete. Mali by ste teda. Mojster, aha, tam je kit. Tak to neviem. Som sa priznal, tam je kit. Budem proste tu a nič sa mi nestane, podľa mňa. Kámo, ale keby po mne neišli. No super. Aha, mám ten Rebirth. Prosím, ušetrite ma. Mám jednu power killku, som chudák. Prosím, pomôž mi. Ne, nespíkaj sa proti mne. To urobiť. Nevadí. Komu zomrel kvôli? On prežil iba kvôli Rebirthu. Je 17. tier. Joj. Prosím, ať mi niečo už vpadne. Prosím. Nič. Ešte potrebujem 21 trofej. No tak to neviem. Môžem to vyskúšať z Barley. Podľa mňa.
OK. Kámo, ja tu mám koľko botov? Na 600 trofeách. Teda na 300, sorry. Yes. Prečo mi to takto začína sekať? Kamo. Fú, dobre, zostal tu. To je moje. Zapamätajte si, že túto hru vyhraje Barley. Vieš, že ja mám ultinu? Tak tá ultina nebola moc dobrá. Ne, 500 HPčok. Tak to Barleyho matematika nematekuje. Tu nikto není. Toto si nemala robiť Shelly. Iba kvôli tomu rebuildu ešte žijem. No, mám 5 power cube, to je plus. Yes, kámo! Vamos! Yes! Zabali ho som prvý, kámo. Tu už nemáme botov. Prosím, ne. Nice. Dash out. Kámo, nenechali nastakovať oné. Free power cubeka. Úplne free. Joj, kámo. Nevadí. Plus 6 dokonca. Takže vlastne 4 trofé, kámo. Tie si dám asi vy viete za koho. Áno, starting brawler. Už sa nám chystá možno, ako sa nazýva, 12 000 hra, možno, kto vie. Stať sa môže, čo chceš, sa môže stať. Možno budem teraz 9, to sa tiež môže stať. Som ultra sústredený. Jo. Ладно, poď sem. Nie. Ne! 600 HP. Plus 3. Nechýbajú 3 trofé. Ne, jedna. Tak otvorím si Stardrop, možno mi niečo ešte padne. No tomu moc neverím. Super. Spokojnou. Alebo za koho si to dám? Asi za ona.
za tohto týpka. Keď už tak. No, preskypovať to potrebujem. Ne, ne. Pomoc. O mne ide Kenji, ty vole. To sa nedá. Neviem, čo mám robiť. Vážne. Poď. A budem musieť iba kempiť. Budem musieť. Sorry, nebude to moc zaujímavé, ale budem musieť. Bo ja chcem tých 12 000 dostať. Prosím, ať ma nenájde. Prečo sem idú? Prečo sem proste idú? Prečo? Proste ja už neviem, čo mám urobiť, aby prestali. Oni si proste tipujú ešte, chápeš? Keď túto hru nevyhrajem, tak neviem, som asi prekliatý. Traja boti. Viktor, daj to už pre Boha. Máš 3 botov. Tak na týchto iba hantiť veja, chápeš? Ha, Elko, kámo, nevšímal si, a čo sa mu stalo? Ty vole. Karmička. Vyskúšam sem. Tam nikto nie je dobré. OK. Už top 5. Neviem, či sa prepočítavam, ale už by sme to mali mať. Toto je moje. Nikto sa nepôjde, som chcel povedať. A ja dám svoju ultimu. Jo. Nechcem to už hovoriť dopredu. Máme to. Yes, boys. Kamo, mám 12 000. A už sa to tam dá? Yes, kamo. Mám to tam. Jako iba 80 kreditov, ale mám to tam. Pre toto video by to bolo všetko. A tak čaute.